Ahojte, v dnešnom videu sa naučíme pokročilé F2L. Ukážem vám teraz dva algoritmy, ktorom keď sa ich naučíte, tak vaše F2L by sa malo zrýchliť. Je to o kombináciu týchto dvoch kociek, ktoré sú takto vedľa seba. A keby sme nerobili cez algoritmus, tak by sme si tieto dve kocky, ktoré chceme dostať na toto miesto, urobili cez rozklad, takže by sme robili rozkladom klasicky, čož je dosť zdĺhavé. A keď sa naučíte tento algoritmus, ktorý za chvíľku nájdete v popise na videu, tak pozrite sa. Tieto dve kocky pôjdu z tohto pohľadu na toto miesto a pôjdu bez rozkladu, tak ako som to robil pred chvíľkou, a ideme algoritmus R, U2, R', UR', R, U, R'. A keď sa ten algoritmus naučíte rýchlo, tak to vypadá nejako takto. Vidíte, že je to veľmi rýchly algoritmus. A ešte sa môže stať, že tú kocku budeme mať z tohto pohľadu, to isté rozloženie, len keby kocka skončila z tohto pohľadu, aby sme nemuseli robiť túto zbytočnú rotáciu, zdrží to čas pri skladaní Rubikovej kocky. Tak je dobre sa ten algoritmus naučiť aj z tohto pohľadu. Tieto dve kocky pôjdu sem. A z tohto pohľadu by bol algoritmus L, U2, L', U', L, U, L'. L, U2, L', U', L, U, L'. Vidíte, že je to veľmi rýchly algoritmus. A keď sa ho naučíte robiť rýchlo, tak je to oveľa rýchlejšie, ako robiť to cez rozklad. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, teším sa pri ďalšom videu. Ahojte!